Hľadáte výnimočné bývanie s obrovským potenciálom? 2 samostatné domy na jednom rozľahlom pozemku v Nitre. 5-izbový rodinný dom s 2 kúpeľňami a úžitkovou plochou 120 m². Skvelý bonus je samostatne stojaci jednoizbový dom s rozlohou 56 m². Disponuje 1 izbou, kuchyňou, komorou a kúpeľňou. Ideálne pre viac generácií alebo ako pasívny príjem z prenájmu. Vaša vlastná zelená oáza súkromia. A čerešnička na záver. Krásny panoramatický výhľad na Zobor.